Takže čaute moji milí, plesniví aj hnilí. Tak bol za mnou doktor a nepriniesol bars dobré správy. Je to tak napol dobre, napol zle. Niečo sa znekrotizovalo, čo nerozumiem, čo je. Asi, že odumrelo. Niečo zmizlo, niečo pribudlo, niečo sa zmenšilo. Takže ďalší postup bude taký, že budeme sa snažiť prejsť na na tabletky, ktoré ale musí schváliť poisťovňa, lebo sú príliš drahé. A tým pádom podá žiadosť na poisťovňu a keď poisťovňa schváli, tak budem na tabletkách, čo je super, lebo že vraj sú účinnejšie ako chemo, ako infúzky teda, a nebudem musieť chodiť tu vylihovať. No ale zase budem musieť behať po iných vyšetreniach a dokazovať poisťovni, že tabletky zaberajú a že mi ich má ďalej predpisovať či preplácať. No čo, ja už som napichnutý. Tu je môj strašiačik, vešiačik. Som napichnutý už dá sa od 12. Takže dúfam, že zajtra do 12. dotečiem a jet domu. Čamore na traktore domu. Takže dúfam, že to tak bude a budem sa veľmi tešiť. No a ináč nič nové. Dneska som celý deň skoro prespal. No a není mi zle, zatiaľ nič. Bolí ma kus chrbát, ale to už je taká. To je furt. No a tak, moji milí. Takže bojujeme ďalej, budeme brať tabletky možno. Tešíme sa, že tu nebudeme musieť vylihovať. No a čo je ešte dobrá správa, že som tentokrát vychytal sám izbu. Takže som sám na izbe a mám kľud. Mám tu aj chladničku, mikrovlnku, rýchlovárnu konvičku, okno, stolíček, kúpeľničku, všetko tu mám, som jak pán. Žijem si jak pán. Takže tak.